34. kapitola Pozvanie k odpočinku Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Evangelium podľa Matúša, 11. kapitola, 28. verš Pri pohľade na tvrdopracujúcich obyvateľov Galilei Ježiš zatúžil zmierniť ich námahu a starosti. Povedal, Poďte mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Pozoroval ich každodenné vyčerpanie, spôsobené neustálými starostiami o živobytie a práhnutím po materiálnych veciach a radovánkach. V ich životoch chýbalo porozumenie Božej lásky a Božej vôly. Vyzval ich teda... Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Týmto pozvaním Ježiš oslovil každého človeka. Život prináša mnohé problémy a my nesieme rôzne veľké bremená, niekto ľahšie, iný ťažšie. Najväčším bremenom sú výčitky svedomia a pocit viny. Ak sa rozhodneme niesť ich sami, utrápime sa. Dobrou správou je, že Ježiš prišiel na svet, aby na seba vzal vinu a ťažobu všetkých našich starostí, trápenia a bolesti. Ježiš teraz riadi celý vesmír z nebeského trónu. Ľuďom dobre rozumie a stotožňuje sa s nimi. Zo svojej skúsenosti života na tejto zemi si dokonale uvedomuje naše slabosti, túžby, potreby, a silu pokušenia. Aj na neho doliehali rovnaké pokušenia ako na nás, ale on obstál vo všetkých skúškach. Nikdy nezhrešil a svoje víťazstvo a silu odolať pokušeniu ponúka i nám. Nech sa nachádzame v akejkoľvek situácii a čelíme akémukoľvek pokušeniu alebo problému, vždy môžeme Ježiša požiadať o pomoc. Dá nám silu, múdrosť a vytrvalosť vyrovnať sa s problémom. Povzbudzuje nás. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa. Ježiš si veľmi želá, aby sme žili podľa jeho vôle, podľa zákona lásky, ktorý chce vpísať do našich srdc a nie podľa našich skreslených predstáv a nedokonalej múdrosti. On sám žil na tejto zemi podobným spôsobom. Povedal, Veď som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Príčiny problémov. Ľudia si spôsobujú mnoho ťažkostí a problémov, ak sa snažia žiť podľa pravidiel a meradiel povrchného sveta, ktorý ich obklopuje. V túžbe po získaní majetku, slávy a moci sa ženú do ničivého kolotoča každodenného života, ktorému úplne podľahnú. Naložia si na seba toľko bremien, toľko povinností a úloh, že sa po nejakej dobe úplne vyčerpajú. Boh nás nabáda, aby sme mu zverili starosti o živobytie a všetky naše problémy. Ak dáme službu Bohu na prvé miesto vo svojom živote, a naplníme ho úctou a chválením Ježiša, zistíme, že Ježiš sa tisícmi spôsobmi o nás postará a naše problémy vyrieši. Biblia obsahuje rady, ktoré vedú k rozvážnemu životu tu na Zemi a pripravujú k životu väčšnému na novostvorenej Zemi. Oslobodzuje nás od nesprávnych predstav, zlých zvykov a nezdravého spôsobu života, ktorý sme prijali od tohto sveta. V Ježišovom srdci vždy vládol dokonalý pokoj. Chvála v ňom nikdy nevzbudzovala píchu a kritika či sklamania ho neviedli k malomyselnosti. Nestrácal odvahu ani vo chvíľach značného nebezpečenstva či odmietania. Mnohí z jeho nasledovníkov sú veľakrát bojazliví a ustarostení, pretože sa plne nespoliehajú na Boha. Boží pokoj prichádza jedine s úplným odovzdaním sa Ježišovi. Potom nás ťažkosti a problémy nemôžu zdolať. Ak prežijeme znovu zrodenie, teda zmenu nášho uvažovania a životného nasmerovania, budeme uvažovať podobne ako Ježiš. Nebudeme už chcieť žiť podľa seba. Nebudeme túžiť po vyvýšení a sláve. Budeme sa chcieť riadiť radami toho najlepšieho učiteľa. Dôjdeme k poznaniu, že výsledok nášho úsilia závisí na Božom požehnaní a nie na našej vlastnej sile a schopnostiach. Keď Ježišovi odovzdáme svoje plány a želania, pomôže nám zvládať náš život. Získame tak v srdci pokoj, ktorý nám nič a nikto nevezme. Ježišova prítomnosť v našom srdci je tá najväčšia prednosť, ktorú môžeme na tomto svete mať.